Od pobrežia Antarktídy až na južný pol prešiel presne 1047 kilometrov no do svojho cieľa dorazil presne 9. januára v roku 2023 o 20. hodine a 16. minúte slovenského času. Martinovi Navratilovi sa ako prvému Slovákovi týmto spôsobom podarilo dobiť južný pol a ako sa táto jeho dobrodružná cesta vyzerala, tak o tom nám dnes prišiel porozprávať do podcastového štúdia JOJ24. Príjemný, dobrý deň ti želám na Slovensku. Ďakujem za pozvanie. Prosím ťa, povedz mi Martin, ako sa cítiš, keď si teraz konečne tu v civilizácii a zaujímame to hlavne z pohľadu teploty. Nie je ti príliš teplo? Je mi veľmi teplo a včera, keď som vystúpil na viedenskom letisku, tak ja som cestoval v kraťasoch a v krátkom tričku, tak ľudia okolo mňa pozerali, že či náhodou nevystúpil nejaký blázon. Samozrejme, človek nemá napísané na čele, prišiel som z južného na pólu a tá rozdielová teplota, keď má človek 2 mesiace, minus 30, minus 40, je odrazu má nulu, to je 30-40 stupňový rozdiel, tak sa, tak sa cíti samozrejme veľmi rozhorúčený, potí sa tak veľmi zvláštne to je inak ten príchod do civilizácie. Ty doma si nekúriš? A nie, nekúrim príliš. Mal by som, aby som to trošku temperoval, takže mňa sa momentálne nejaká vykurovacia sezóna ani príliš nejako netýka. A aj keď som nie, nie, som na južnom pole, ja mám rád zimu, takže v v zimných obdobiach ja mám otvorené okno a kaž... keď je priateľka vedľa mňa, tak samozrejme nadáva, že Martin, že tebe, keď sa neparí z huby, tak ako ja keby si nevedel spať. S tebou sa asi neúplne jednoducho žije v tomto smere, ale <rý> ok, láska aj hory preko nás, dá sa aj zimu. Martin, poďme teraz k tej tvojej ceste. To, že ty si cestovateľ, myslím, že pre mnohých, hlavne, ktorí sa zaujímajú cestovaním a tak ďalej, by to už mohlo byť celkom známe. Ty máš veľmi rád exotiku, ale nie takú tú, kde sa vylihuje na pláži, ale naozaj, že exotiku na slovo vzatú, kde častokrát mnohí cestovatelia sa ani neodvážia ísť. Ty práve vyhľadávaš takéto miesta. Mohol by si pár spomenúť, kde už všade si na svete bol? Ak sa budeme držať týchto polárnych oblastí, tak a veľmi dlho som sa pohyboval v Ruskej, na Ruskej Sibíri, kde sme podnikli jednu expedíciu na Čukotku. Snažili sme sa prejsť z Čukotky na, na Aliašku cez zamrznutú Beringovú úžinu alebo keď ešte Čukotka bola zavretá pre inostrancov, tak sme tam podnikli za jednotlivými kmeňmi, kedy sme prekonávali vzdialenosť 1100 kilometrov. Prespávali sme s miestnymi v tých miestnych, ono to vyzerá indianské typy. A mimo takých tých polárnych oblastí, tak rôzne expedície do Afriky, prechod cez Kongo alebo návšteva Afganistanu, to bola vlastne posledná cesta, keď už je pod vládou Talibanu alebo prechod cez Saharu a tak ďalej a tak ďalej. V tom prípade si myslím, že v tvojom prípade si vybrať južný pol bolo také akože ako samozrejma voľba. Nebola, nerodilo sa to samozrejme jednoducho, aj keď teraz sa usmievam, a ono to vyzerá <coughs> všetko tak veľmi jednoducho. Ja som človek veľmi pochybovačný, a, takže keď vzkri, sa vzkri, vznikla tá myšlienka, že by som išiel na južný pol, a, tak som mal v sebe obrovské množstvo otázok, akým si ich nezodpoviem, lebo viem, že takéto cesty prinášajú zo sebou veľké rizika a čím väčšia cesta, tým je väčšia pravdepodobnosť, že niečo nevíde. Čiže tá príprava, ale teraz to nebude ako z nejakého lacného cestopisu, že sme, som sa na to pripravil dva roky a v kuse, ale tá príprava, a tá vnútorná je veľmi dlhá a musím byť o tom presvedčený, že som urobil všetko preto, aby to vyšlo. Ako tá príprava vyzerala v praxi, tá duševná, ale aj tá fyzická? A v, veľmi dobre spomenuté je, že tu tá fyzická aj duševná musí byť v súlade. Nedá sa len fyzicky na to pripraviť. A v tomto prípade ja už som mal nejakú fyzickú prípravu za sebou, ale napriek tomu, samozrejme, posilovňa, a častokrát som išiel na bicykel, ale v hoci ktorom období, keď aj pršalo alebo snežilo, iš dával som si, že povedzme, čo najrychlejšie 20 alebo 30 kilometrov, a to v hociakom počasí aby som si navodil tie diskomfortné podmienky, lebo tam... A, keď som vedel, že keď prídem na Antarktidu a vonku bude fúčať, nikto sa ma nebude pýtať, či sa mi chce alebo nechce, ja proste musím ísť a človek si musí zvyknúť na, na diskomfort. No a potom a samozrejme tú psychologickú stránku, to bolo skôr sám sebe, som sa nejako uzavrel a niektoré veci a som si, nechcem povedať, že vyriešil, ale som sa pripravoval, už som mal skúsenosti pri plávbe cez Atlantik, a, a keď je človek sám so sebou, je to veľmi ťažké. A, asi by som to prirovnal k tomu, keď začala korona, tak mnoho ľudí sa prvý týždeň tešilo, že zostane doma a čo všetko stihne, ale odrazu nemôže ísť do kina, nemôže toto, nemôže tamto a teraz nech si divák položí otázku, že nemal by, keď nemáme čo robiť, tak siahneme po telefóne a začneme brúzgať po internete a nevieme ani na čo sa pozeráme. Zapneme televíziu, zapneme si rádio. Niečo tu, nič také neexistuje a ste sám so svojimi myšlenkami a byť sám so sebou je niekedy veľmi Veľmi ťažké, veľmi namáhavé, a mno, mnohé problémy, ktoré si nevyriešili doma, si potiahnete so sebou. Preto ja rád používam tak jeden a, a výrok, a, ktorý som videl na jednom nepalskom chráme v Himalájach, bolo je veľmi populárne odchádzať do tých buddhistických chrámov, kedy ľudia chcú nájsť seba samých a tak ďalej. A to bol taký krásny nápis. Ak ste sem prišli hľadať šťastia a nenašli ste doteraz, tak verte, že ho tu nenájdete. Takže pred problémom človek neújde, čiže aj vyriešite problémy. A... Ty si si ich vyriešil? Uzavrel a... si si všetko, čo si potreboval uzavrieť? A približil som sa k tomuto, k tomuto pocitu, ale ten prvý Tie prvé, tých prvých 7 až 10 dní bolo veľmi namáhavé, že tie myšlienky, všetko to bolo akoby taký hurikán v mojej hlave a jedno z takých tých základných norských polarnických pravidel je neprepadnúť, ako to bolo v tej hre od Simroma na dobití severního polu, trudomyslnosti a vyriešiť si to nejakým spôsobom. A jedno z takých tých vecí je, že aj keď to vyzerá tak príliš ezotericky, a pritom ja nie som takýto nejaký človek, ráno stať, aj keď je hociaké počasie, tak si povedať ďalší nádherný deň na Antarktide. To nám povedala tá líderka Katinka, ktorá je takým takou polárnou legendou. A aj vďaka tomuto, takému tam, tomu pozitívnemu mysleniu, sú nory, čo sa týka polárnych expedícií, jedný z najlepších na svete. K tvojmu týmu sa ešte dostaneme, pretože aj to bude veľmi zaujímavé, ale nedá mi nespomenúť, ty si mi prezradil, no. že ty si sa mesiac predtým, ako si odišiel, zdolávať južný pol, zalúbil. Áno. A toto len muselo byť ťažké. Pretože mesiac zamilovaný človek odchádza od blízkej osoby, ako si toto dával, respektíve ako môže prosím ťa, fungovať začínajúci vzťah na ďalku na Antarktide. Neviem, nakoľko môže byť otvorený, že ten výraz, že keď je človek v tej období sexuálne fascinácie, čo je taký psychologický aj výraz a človek odíde na, na južný pol, tak ho to pekne teda schladí, tak našťastie sme mali ten satelitný telefón, ale na žene vykecávačky nebol v tomto prípade na čas, takže povedať si, zavolať, povedať si nejakých pár, pár vied, že človek existuje, žije a dať ten, hlavne ten pocit, že stále myslím na toho na druhého, že som napriek tomu, že som tak ďaleko, ako som, že som nezabudol. A poháňala ťa tá myšlienka na tvoju priateľku? Možno vpred, keď si mal, mal si ťažké obdobie? A na moje veľké prekvapenie, nemal som ťažké obdobie, mal som, aj, jak, ako som si predstavoval, ja si vždy predstavujem tie najhoršie scenáre počas tých expedícií, aby som sa vedel na ne, pripraviť, tak musím povedať, že tá príprava bola excelentná, takto s odstupom času. A vedel som, že nemôžem nejaké veci príliš preskočiť, všetko príde postupne, museli sme byť veľmi trpezliví, veľmi pozorní, veľmi vnímaví, čo sa týka počase, veď sa k tomu dostáva staneme. Takže všetko som v tomto prípade, alebo celý týmto zvládol. Napriek tomu viem, že po všetkom, čo si ty v živote zažil, po miestach, ktoré si v živote videl a zdolal, práve zdolenie južného polu bolo jedno z najťažších v tvojom živote. Prečo? A je to dané tým, tými podmienkami, lebo Antarktida je jedno z najnehostinnejších oblastí, je to najchladnejšie miesto na, na, svete. Treba si uvedomiť, že tam nie je žiadne mesto, žiadna civilizácia, nie je tam viac menej nič, kto by, komu pomohol, by komu pomohol. Takže toto je veľmi namáhavé a napriek tomu, že, som, že ste tak blízko, stále sa môže stať niečo aj vďaka nejakej nepozornosti. Aby som to prirovnal k tomu, ako keď človek vstúpa na nejakú vysokú horu a počúvame tie príbehy tých horolescov, že sa museli otočiť 200 metrov pod vrcholom, tak takýchto situácií môže nastať obrovské množstvo. Vďaka práve omrzli nám, že človek si na nič nedával pozor, má pocit, že už je 30 dní nálade a na snehu, že už všetko pozná. Nie, stále každý deň je nový začiatok, nové vnímanie situácie, toto treba si nejako odpozorovať. A a keď tam boli napríklad nepalskí šerpovia, alebo tie najznámejší momentálne horlazieš, čo vylizol ten rýchlostný rekord na všetkých 14-8 tisícoviek Nimsdaj, tak povedal, že ani na Evereste nie je vlastne taká zima. Treba si uvedomiť, že tu sme zažívali chladnejšie počasie viac, ako je povedzme na, na Evereste. Čiže toto sú veľmi brutálne podmienky a čím dlhšie ste v týchto podmienkach, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa niečo prihodí. Toto bolo to najhoršie, tá zima? Pre mňa zima nie je najhoršia, i keď pre mnohých ľudí si povedia, že nikdy v živote na zimu sa dá zvyknúť. Veľmi, a veľmi jednoduché, naše telo je veľmi prispôsobivé. Samozrejme musí Musíte ho počúvať, musíte, musíte ho vnímať, musíte byť správne a, oblečení, ale naše telo si vie a, zvyknúť a musíte tomu telu dávať a, správnu výživu, pravidelne zásobovať energiu, lebo naša spotreba energie bola denne 7 až 10 tisíc kalórií a už len to, keby sme sedeli v stane a nič by sme nerobili, tak už len to, ako sa telo zohrieva, spotrebuje 4 tisíc, 4 tisíc kalórií. Tá denná spotreba kalórií bežného človeka v bežných podmienkach je okolo 2 tisíc kalórií. Takže... Môžeš povedať rovno, koľko si schudol? No, ja schudol som 13 kg, takže som na krásnych 80 Za vlastný... 47 dní, ak správne za 47 dní. A zaujímavosťou je, že muži zhodia viac ako ženy. Toto je, to je... nespravodlivé ale zase my žijeme kratšie ako ženy, takže neviem čo si ja vyberám si. Okay. Ja, ja si vyberám to B, radšej. No, súhlasím. Ale je to dané samozrejme fyziologicky, lebo ženy potrebujú, alebo majú, chcú rodiť a tak ďalej a potrebujú si udržovať nejakú tukovú, tukovú zásobu. Čiže napríklad ja som zhodil 13 kg, tá katinka 1,5 na kg, ale zase treba povedať, a že tam bolo sa podobnej expedície zúčastnila aj britská armáda, ktorá robila výskum práve na toto, že prečo viac je to u mužov, prečo je to menej u žien, tam tí muži stratili tam aj 15 kg, ženy tam maximálne stratili 3 na 3 kg, ale treba povedať, že takéto tvrdé podmienky lepšie zvládajú celkovo ženy, lepšie, ako muži a je to hlavne dané tým, že muž sa cíti častokrát, že je silnejší, čo je silnejší, že má svaly a tak ďalej. Ale keď sa mu začne nezačne dariť, dostane smrteľnú chorobu menom soplík, tak jeho psychika, psychika ide enormne dole a tým, že ženy zažívajú častokrát veľkú nepohodu, tak sú na to lepšie, majú na to predispozíciu a preto aj tento rok sa pokúšalo a približne nejakých 25 ľudí dostať na južný pol podobným spôsobom, ako, sme, ako som išiel ja a viac to dokončilo žien ako chlapov. Fakt? Áno. Tak to ale, je to som nevedela. Ale aj keď chodím do takých tých extrémnych podmienok, keď sme, povedzme, prechádzali Saharu, kde bolo, že plus 60 zase stupňov a tak ďalej, a z mojich takých pozorovacích schopností, tak celkovo ženy to zvládajú lepšie psychologicky ako chlapi. Chlap sa veľmi rýchlo položí, keď má nejakú... Ťažko zvládajú chlapy nepohodu. To je pre mňa zaujímavé. Katinka bola taká vodkynia vašej skupiny. Celkovo možno, že by si mohol predstaviť mm -hmm. tých tvojich spoluputníkov, s, ktorým s ktorými si strávil takmer dva mesiace. A bol to medzinárodný tým, ktorý že ide teda od pobrežia od ľadovca Rone až teda na južný pol. Všetci sme prechádzali veľmi dôsledným výberom. To zase tu je jedno, kto koľko zaplatí peňazí. Podstatné, samozrejme, treba to zaplatiť, ale treba mať aj nejaké na, skúsenosti. Takže, ka, že vodkyňou bude Katinka, ona je takou norskou legendou, má 54 rokov, tie skúsenosti to bolo neuveriteľné a každý deň som sa niečo nové naučil. A Katinka má rodinu? Má rodinu, má ona... Má veľmi úspešného manžela, má veľmi úspešné deti, mala také veľmi zdravé severské sebavedomie. Bolo vidieť, že je veľmi spokojným človekom a mala krásny čierny humor na, na všetko. A potom bol Rob, ten bol z, alebo je stále z Anglická 57 rokov Rob. A mala už pokusov výstup na Everest, bol na severnom pole. Robil niekoľko maratónov a tak ďalej. Mňa už teda poznáte, mali potom ešte ísť dva ľudia, ale tí na poslednú chvíľu tak to boli, myslím, že dve ženy? Dve ženy, jedna Libanončanka, ktorá vyvezla 14 8 tisícoviek a potom jedna česká moderátorka, ale tá sa nemohla zúčastniť kvôli nejakým rodinným záležitostiam. To je jedno, takže sme boli. takže sme boli traja a som mal takú obavu, že jak budeme vychádzať, pretože častokrát po takých, na takýchto cestách môže vzniknúť ponorka. Každý z nás to poznačí. Čiž... Hlavne, keď ste traja, je to pomerne úzky kruh ľudí. Presne. A aj tým, ako sprevádzam zase naše zájazdy, tak viem, že tá psychológia je veľmi dôležitá. Ale tým, že sme už zažili niejednu ex, expedíciu, niejedne ťažké cesty, tak sme dokázali potlačiť niekedy takéto svoje vnútorné a, a takéto možno niekedy nahnevanosť, smútok, aby sme tým neovplyvnili ďalších. A musím povedať, že sme nemali ani jednu krízovú situáciu. vytvorili sme krásny tým. Nazvali sme si, že sme leniví bastardi. <laughs> lebo sme nechceli, že nie, niečo veľkolepé. a, a tým, že to, čo, v tomu, čomu sa venuje, tomu, čo sa venuje Katinka alebo ja, tak sme vytvorili krásny tím a, a prijali sme to norské pravidlo, a že a, keď sa dá, tak sa, sa budeme povedzme, rozprávať, budeme vnímať veci pozitívne, keď je niekto nahnevaný, tak sa radšej prejde trikrát okolo, stanu, aby neprinesol tú negatívnu a, emóciu. A toto robil napríklad aj Amundsen a toto bolo aj výsledok toho, že sa tam dostali. Lebo keď čítame tie príbehy, tých polárnych expedícií, tak tam zistíme, že mnohé expedície skončili práve na tom, na tom cimramánovskom trudomyslnosti, že mali pocit, že podstatná je sila. Nie. Keď už si spomenul to pána Mudzena, tak len dodajme, že pred 111 rokmi práve on bol tým, ktorý dobil ten južný pol, a vďaka ktorému tam teraz môžem chodiť mnohí Presne. ľudia z celého sveta. Poďme teraz na taký ten váš klasický deň pri dobývaní južného polu. Ako to vyzeralo? Mali ste nejakú dennú rutinu? Stávali ste v rovnakom čase? Ako to vyzeralo, keď ste kráčali? Čo to všetko obnašalo? Ja by som všetky tie dni dal do toho, ako keby ste boli ústrednou postavou filmu, kde sa hlavný hrdina zobudí do toho istého dňa, a to trvá 47, 47 dní. Čiže keď zazvonil budík, tak ja som vždy povedal again, čiže opäť. opäť. A Proste vždy sme stávali 7.40, riadili sme sa podľa čílského času, ale tam je 24-hodinové svetlo a to slnko nešlo ani tak že na obzor, že už to jemne, jemne, že už sa bude briežiť. Nie, ono to bolo ako na, na obed. 24 hodín. Takže 7.40 a prezleť sa do tých istých vecí, ktoré už máte už XY dní. Toto boli moje najťažšie chvíle, kedy ja som nemal rád to stávanie z toho teplého spacáku do toho chladného, a do toho chladného stanu. Zovrieť vodu. A vodu sme mali vlastne zo snehu, ktorý je všade okolo nás, má niekoľko miliónov rokov. Tak sme to si zase... bola asi vec, čo ste nemuseli trepať zo so sebou. Našťastie, tak sme si robili srandu, že keby sme teraz mali vezme nejaký alkohol, tak by sme si dali, že niekoľko miliónov jad do toho a tak ďalej, takže to by bolo také exkluzívne. Ale zov, zovriali sme vody, dali sme si a, vlastne ovsenú kašu, tu nechcem teda vidieť už najbližšieho pol a, roka, to nám, už nám išlo ušami, ale to má najväčšiu energetickú vyživovú hodnotu. A pobaliť všetky veci. O desiatej sme vyrážali. Najdlhšie to by trvalo zovrieť tú vodu. No a medzi 10. a takou 7. sme išli 8 až 9 hodín. V kuse? Nie, ani v kuse, že hodinu. Hodinu sme išli, za tú hodinu sme robili priemerne nejakých 2, od 2,5 do 3,2 km. Všetko záviselo samozrejme od povetrnostných podmienok, aké, aký je sneh. Zastavili sme presne na 10 minút, to Katinka, že presne na minútu buď zastavíme a presne na minútu odídeme. Lebo povedal, že keby sme minúta sem, minúta tam, tak 47 dní, Minútka je 24 km. Mm. A to je jedno, jednodňová táto. A počas tej prestávky rýchlo sa obliec, alebo keď človek nešlape, tak už sa nezohrieva. Dať si nejaký orech, nejakú čokoládu, nejaké sušené ovocie. Okamžite sa napiť. Dene sme vypili 4 až 5 litrov, lebo dehydratácia je veľmi vysoká. Je veľká nadmorská výška, južný pole vo výške 2800 a metro, okolo 7 sme zastavili postavili stan, to sme mohli postaviť hoci kde, zovrieť vodu, dať si opäť dehydrované jedlo to bola vlastne večera, či už ja, ja neviem nejaké rýža s hovedzím mesom alebo s fazulou, alebo niečo aby sme doplnili tie kalórie nejaký sír, nejakú salamu, čo bolo opäť zmrazené, každý 7 deň nejaká hygiena nejaká základná možno... a Ako prebieha taká hygiena? No, a hygiena, samozrejme, sprchu človek nevidí. Takže 50 dní... Asi by si si ani nedal, typujem? No, <laughs> ani by si nemal ako? V no, vlastne nemám, nemal by som si dať uh, ako. A jasné, že, že nám chýbala tá uh, sprcha. Aj sme po nej túžili, to je pochopiteľné. A keď, ale je tam jedna veľká výhoda, že je mraz. Takže ono tie pachové nejdu, sa tak nešírali. Ale potom, keď sme sa dostali do civilizácie, tak som si pripadal ako opiči pavilom v pekinskej zoologickej zárade. To bolo, že keď som prišiel na recepciu hotela, tak videl som toho recepčného, že čo to prišlo za bezdomovca. Že... A tak asi musia byť aspoň trochu na to zvyknutý. Nie, sú tam... Uh, uh, si zoberme, že 25 ľudí ide na Južný pol. Uh, samozrejme sú tam aj tí, ktorí idú lietadlom, len mm -hmm. že tí sa osprchujú. A to zase nie je také, že keď som sa napríklad v Punta Arena objavil s lížami, že čo tu robí s lížami vedľa sezóna, a ja, že bol som na Južnom poli a to je ako keby na tej recepcii zastavilo život a teda ľudia si chceli akoby podať, podať ruku, že iba debil sa tam a, a vyberie. No a takže skôr také nejaké vlhčené utierky, ktoré sú však zmrazené, tak sa to položí na ten hrniec a základ toho polárnického, hlavne pazuchy, medzi nohami trošku tvár, žiane, že zase úplne na celé telo a veci sa vymenali ponožky raz za 12 dní, lebo tiež, keď sú vychodené ponožky, tak netreba ich zase až príliš a príliš meniť, takže ten stan, keď sa človek prezlikol do suchého, tak, všetko to porozviešané. tak sme si zase s robom robili srandu, že že robia ja už ťa poznám podľa smradu, že že, že koľko, koľko dní ponožiek. No a keď sme išli na toaletu, uh, tak keď sme iba zakempovali, tak sme si vyhlobili takú jamu, kde sa vykonávalo, vykonávalo, všetko. V noci však, teraz si, nech si divák predstaví, že je v spacáku a je mu teplo, tak na ten záchod nechce. A vtedy v hlave bude také viedne. Idem, nejdem, idem, nejdem, idem, nejdem. a skôr sa nevyspí. Preto sme mali tzv. píbotu alebo čuraciu flašku, ktorú si netreba zameniť zase spiť, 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 tam, aby kde si ma, sa nenapil, ne, aby hej. som sa nenapil. A takže tam sa vykonala potreba, ráno sme to teda vylieli. V prípade mužov chápem, a čo sa týka katinky, tá si veľmi tamto flaška veľmi. Pravže áno, áno. A Ženy majú keby si teraz diváci dali do internetu vyhľadávača nechci dajú, že cikacia násadka alebo lievik, uh -huh. tak uh, uvidia ako to, ako to, uh -huh. to, ako to, ako to vyzerá. Ako to vyzerá. Je to veľmi teda praktické. Avšak keď sme sa dostali na ten 89. stupeň, čo je vlastne posledný stupeň k tomu k tej 90 kde je južný a pol, to je 111 kilometrov tak je prijaté pravidlo, že napríklad veľká potreba sa nesmie vykonávať už akoby do tej... Prírody, tak sme mali igelity, do ktorých ako psíkovia sme sa proste do toho, sme to vykonali a to sme si zo so sebou teda a, ťahali na ten južný pól, kde je potom také veľké konteny, kde sme to hodili, teraz zase divák to muselo smrdeť alebo niečo. Nie, ono to zamrzne okamžite. Mnoho ľudí má tú otázku, že keď človek cika, či to zamrzne, to zase nie, to by muselo byť vriace. By musel Najhoršie na tom celé je prsty. Mm -hmm. Tie veľmi rýchlo zamrznú a keď je napríklad, že silný vietor, 40 pod nulou, do minúty si necítite prsty. Čiže celý čas treba mať rukavice, chrániť sa a toto som tiež nemal príliš v láske. Nemal som to v láske, ale nič s tým, čo mi nenarobí. Ja stále myslím, ale na tú Katinku, že ona si zase musela čupnúť. To je... Ona bola veľmi rýchla. Tým, že ona strávila... Ona je zvyknutá asi, že? Ona je zvyknutá na ten... Uh a tento rok už má za sebou že 2500 kilometrov v takýchto polárnych oblastiach, takže ona povedala, že ona je na to absolútne zvyknutá. To my len s Robom sme si robili srandu, že, že keď budeme so svojimi polovičkami, aby sme si neprinesli tieto návyky, že čúracia flaška keď pri posteli a tak ďalej. Takže. Ale veľmi praktické to zase je, to si povedzme, pretože to aj mne sa stáva, nemusím smerovať na južný pol, aby niekde vstane, že idem, neidem, idem, lebo sa ti nechce z tej viery tej periny. Viem o tom, že ty si nevyužil ani len to, aby si si vypočul nejakú dobrú hudbu ano. počas toho kráčania, ale tvoji spoluputníci Mali. ty počúvali Mali. hudbu, tým im aj trochu ubiehal ten čas, ale ty si sa rozhodol, že nie, prečo? Boli tam dva rozmery. Prvý rozmer, že približiť sa k tým myšlenkovým pochodom tých prvých polárnikov, že čo museli zažívať, lebo keď to človek číta, tak si nevie si mnohé veci predstaviť, kým to nezažia. Takže ja som sa išiel takto seba trízniť. A ďalšia vec je, že chcel som aj nejak vyčistiť hlavu, čo sa mi veľmi podarilo. Čiže teraz je tam taký prievan, že tak že voľné, že ďalšie myšlienky môžu prichádzať. A to sa zase nedá, kým budem zamestnávať hlavu niečím, niečím iným. Takže prvých 7 dní to bolo ťažké, tých 70 dní a potom som sa už dostal do toho, do toho levelu, že to išlo. Ako si mám predstaviť, ako fungovala tvoja hlava? Ty si si zobral jednu myšlienku a teraz si ju analyzoval, Mal si na to hodiny denne? Alebo ako to funguje? Alebo každú chvíľu si myslel na niečo iné? A, a verím, že počase. Človek si naozaj tak vyčistí že už ten 47. už ani nemáš o čom. A múži majú jednu veľkú výhodu, dokážu myslieť na nič, čo zase ženy <laughs> nedokážu niekedy pochopiť a vzniknú, ako toto, že nevieš myslieť na nič. Niekedy sme mali pocit, že nemyslím aj na nič, takže tých prvých 70 dní to bolo také, že všetko a zároveň nič. Potom som sa dostal do toho stavu, že povedzme aj v rámci biznisu a tak ďalej, že budem myslieť na toto potom ako spracujem tento výlet, potom čo sa týka nejakých vzťahov, čo sa týka nejakej rodiny, kamarát, tak som to potom postupne si e, odkusoval takéto témy a ja preberal. Niekedy som na niečo super prišiel, niekedy nie. Jediné, čo som si zakázal, myslím na ďalšie cesty, aby som sa zameral len na ten južný pol. Lebo niekedy to máme na tých cestách, že sa zameriavame, že už sme na tej ceste a už plánujeme nejakú ďalšiu cestu. Nie, ja som chcel byť celú svoju, svoju energiu na tejto, na tejto ceste. Takže na konci už prišli tie nápady Bizané, tak sa ma potom mama spýtala, že jakú ďalšiu ona povedala také iné sloviško, ale akú volovinu si si zase vymyslela, ale my si to akože vždy dobré, že Neboj sa, budeš prekvapená, že aj ty ma je prekvapuješ. A tvoja mamina je taká cestovateľka tiež, že? No áno, minulá, ak sa je volal, že kde je, ona napísala, napísala že som vo Vietname a ja, že to mi ani nepovie, že kde si, ona, že a ty mi oznamuješ, kde si. Ako... Takže odrazu sa tá úloha syn, matka otočila a ja som bol prekvapený na tej druhej linke. Ako to, že mi povedal, že ide do, do Vietnamu až kedy si sa rozhodla, tak ráno som stala, kúpila si letenku a odišla som. Čiže je úplne jasné, pokom si zdedil gen. Čo sa týka kontaktu, s tými tvojimi najbližšími, toto ako fungovalo? Um, a mám veľké šťastie na sociálne väzby, že tí moji najbližší kamaráti tak vedia, že keď sa otrpem niekde na dva mesiace, nie je nič proti ním a keď sa stretneme, tak naše kamera ďalej pokračuje. Ja som mal len troch ľudí, cez ktorých som komunikoval, čiže priateľka, mami, mamina a potom vlastne môj partner v cestovke. V a Peťo Hliničan, takže cez nich som odozdával správy svojim blízkym, že ich fakt na nich myslím a keď boli Vianoce alebo Nový rok, tak aspoň cez nich som odkazal všetko najlepšie, lebo keby som mal všetkým volať, tak to nemal som toľko minút. Tam ste mali jedine taký ten telefón. Te satelitný telefon, lebo tam nie je žiaden signál, žiadna wi na Wi-Fi, nič. Čiže sú to satelitné telefóny a, a, a dalo by sa povedať, že som vždy volal, tak buď ráno alebo, alebo večer. Ale to boli veľmi krátke správy, také existujem, žijem, všetko v poriadku, som zdravý, žiadna omrzlina, pokračuje sa ďalej. A vieš viem si predstaviť, že keby nejaký môj blízky človek sa vyberie na takúto cestu, aspoň jedna veta denne by mi od neho úplne stačila a, a druhý deň by som čakala, či tá istá veta príde. A takto ďalších 47 dní. Inak čo sa týka tých 47 dní, to ste vedeli, že to bude trvať 47 dní? A vedeli sme to približne. Mali sme nejaký, nejaký čas, že okolo 8. januára, okolo 8. januára by sme mali prísť. Naša denná na, dávka kilometrov bola v priemere 22,5 km, niekedy sme spravili iba 19, niekedy sme spravili 26 km, všetko záviselo od, od počasia, čiže 47 dní mali sme iba jeden deň voľna, takže každý deň takmer pol maratón sme mali, že keď sme mali tie 100 kg vesania, ťahali sme. A ale nakoniec sme prišli len o jeden deň neskôr, lebo nakoniec Rob musel byť evakuovaný, lebo dostal vlastne veľmi silný vnútroočný tlak a hrozilo oslepnutie. K tomu som sa chcela dostať, myslím, že to bol 7 km pred cieľom? 7 dní pred cieľom. A ako som mu už hovoril, tie podmienky sú veľmi nepriaznevé pre človeka. A Rob bol tiež rovnako dobre fyzicky pripravený ako Katinka, alebo ako ja, čiže v tomto prípade toto nevedel ovplyvniť. A keď od nás odchádzal, musel byť evakovaný, tam bolo jedno veľké šťastie, že sa to stalo na mieste, kde mohlo lietadlo pristať. Tam helikoptéry nelietajú, kde mohlo pristať to lietadlo a okamžite ho zobrať do relatívnej civilizácie, už je teda po operácii zachránili mu oko, ale a to nás psychicky trošku dalo dole, lebo tak ako sme boli super tým, tak ja som sa mal chudie rozplakať, že odchádza super parťák, ktorý sme mali dobrú atmosféru, tak v tom momente som bol ja teraz s Katinkou už potom v stane a my sme boli dva dni ticho. A Katinka, nemôžeme takto na to mysleť, že dokončíme to, to aj kvôli, kvôli Robovi, tak sme potom natačili videa a pozdravili sme, zdravili sme Roba a musím povedať, že nie každý by to zvládol tú situáciu tak, že možno divák by teraz si hovoril, že on by vyjednával s tou situáciou a ve keď som tak blízko, tak budem pokračovať ďalej. Ale prijať aj takéto nepopulárne rozhodnutie, ako keď ten horolezec ide a otočí sa 200 metrov pod vrcholom a mnoho ľudí to nechápe ako to, že to nespraví, ale zachránil si život, to kránic. je asi to čo To je najcenejšie a že aj toto je vlastne úspech, sa takto rozhodnúť, i keď nikto nechce prijať takéto rozhodnutie. A preto je aj veľmi dôležité, že na takéto cestu sa vyberú ľudia, ktorí už aj zažili takéto neúspechy aby vedeli, ako s tým, tým nárábať. Pozri, koľko ľudí môže povedať, že kráčal už 30 dní po Antarktíde. Presne takto si to aj zobral. Samozrejme prvú hodinu viednával s tým doktorom v tom tzv. base campe. A hodinu viednával, ale potom on si povedal, ale prečo by išiel proti mne? Veď mi chce pomôcť. Všetko je nastavené, aby každý dokončil, tak sa takto potom ako keby v tej hlave prehodil, dokonca sa ospravedlnil tomu doktore, pritom vôbec nebol agresívny, nič, len proste kopec otázok mal, nemôžete urobiť za mňa to rozhodnutie a tak ďalej. Potom sa ospravedlnil a poslala správu, že bolo to veľmi dobré rozhodnutie. Čo by sa stalo, ak by sa toto robovi prihodilo na mieste, kde nemôže pristať vrtulník? Čo by ste urobili? Závislo by to od situácie, ale asi um, už uh, keď sa to začalo diať, lebo jemu ten vnútroočný tlak bol tak silný, že už, uh, už začal byť samozrejme z toho nervózny, lebo uh, bolelo oko, ne tak, neťahal, tak som mu zobral nejaké veci, moje sani už boli 120 kg, ale ja som zase tú zváhu až tak nejako necítil. A keby to bol fakt, že zle, zle, tak ho nasadíme na sani a ja ho potiahnem niekde, niekoľko desiatok kilometrov, kde sa to dá, takže... Uh, ale... Zase treba povedať, že keď tam nikto ide, musí prijať aj túto, túto... Tieto situácie dopredu, že pomoc nemusí prísť. Že každý si ide za seba. Maka za seba. Že keď sa niečo stane, tak nebudem dilovať o si to a teraz ma zachrante. Nie, to... Schválne som sa na to opýtala, pretože keď som si robila prípravu, tak som našla aj také nejaké vyjadrenie, že ak by sa nikomu niečo stalo, je dosť možné, že tí tvoji spoluputníci ťa tam, nie že môžu nechať, oni nie sú povinní ťa brať so sebou. No. Nie sú všetko závisí od týmu, od toho spiritu toho týmu a tak ďalej. Takže, tak ako možno diváci nedokážu porozumieť horolescom, že tam nechal toho svojho spolulesca a tak ďalej, tak a, a Tí ľudia vedia, do čoho uh, idú, Nies, nemôžu byť z toho potom uh, prekvapení, ale hovorím, čím človek si vybere niečo ťažšie, namáhavejšie, niečo možno neuveriteľnejšie, tak tam uh, tá potom nie je tam len tá pomyslená, ten pocit, že som tá aufor, že som niečo dosiel, kde sa dostalo malo ľudí, ale treba prijať aj ten fakt, že keď niečo nevíde, tak tú zodpovednosť za svoje rozhodnutie. To, čo sa stalo Robovi, len naznačuje, že naozaj veľmi dôležitá je príprava, aj čo sa týka poistenia. Koľko hmm. by stala tá záchranná akcia, keby nie je poistený? Čo teda ani nepredpokladám, že niekto by tam išiel bez poistenia. A koľko stojí samotné poistenie? Uh, záchranná akcia stojí čtvrť milióna eur. A, a, pretože jedna letová hodina povedzme takého jedno lietadla stojí povedzme 15 tisíc a to lietadlo musí od nieka diel prísť a to nie sú lacné, lacné záležitosti a taká poistka závisí od toho, do aké vekovej kategórie patríte Čiže ja som ešte vo vekovej kategórii, kedy má tá poistka vyšla nejakých 450 eur, ale napríklad pre roba 1200, lebo už mal cez 50 rokov a a potom, aké ste mali ochorenia a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A koľko stála samotná, uh, samotná táto akcia? No, ak uh, spočítam úplne, že všetko, tak samotná akcia, ona je nejakých 75 tisíc, plus samozrejme letenky tie teraz vyskočili trošku veľmi vysoko, ale keď to zrátam, ja som už mal našťastne nejakú výbavu, takže to už, tie tisíce som už dávno do niečoho dal, ale keď to tak zrátam, tak nejakých 90 90 tisíc s tým, že ty to musíš dopredu nejako zdokladovať, ako to celé funguje, že ak náhodou niekto nás teraz počúva a povie si, že hm, toto by som možno že aj skúsil, uh, skúsim zohnať 90 tisíc, aký je teraz postup, hej? Ja som sa rozhodol a teraz čo mám urobiť? Ak by sa niekto takto rozhodol, tak existuje len jediná organizácia, ktorá vám toto zabezpečí, lebo tam sa človek nemôže vybrať sám, ako teraz ja sa vyberiem povedzme, do Tajska, že si poviem, a idem bez cestovky. Toto nie sú cestovky, to sú vlastne taká nejaká organizácia, ktorá zabezpečí, aby ste sa dostali povedzme, z, z, z Patagónie, ktoré je najbližšie k Antarktidy, aby ste sa dostali na, na Antarktidu, pretože tam nie je medzi, medzinárodné letisko. Teraz nikto si nekúpi cez vyhľadávač letenky. To sa nedá. To všetko sú ako keby súkromné spoločnosti, ktoré vás tam dajú, do nejakého, do nejakého lietadla, kde idete aj s ďalšími, nazvíme to, expedičnými ľuďmi aby ste sa tam, aby ste sa tam dostali. Sú predstavujem tých ľudí, ktorí si dali vyhľadávačo letenie k južný pol a teraz už to vypínajú si nie... vôbec, vôbec, sa to nenajdu. Takže mmm, treba zohnať takúto jediná organizácia, o tom budem všetko neskôr písať na stránke, čiže nájsť nice tú organizáciu, dohnúť sa, ale oni vás predtým tam nie sú podstatné tie peniaze, samozrejme sú, ale no, oni chcú mať tiež, nechcú mať zbytočné problémy, tak sa vás budú pýtať, aké máte skúsenosti. A samozrejme, papier znesie, znesie všetko. Lenže keď sa zúčastníte na nejakej expedícii, tak musíte povedať, s kým ste boli a oni kontaktujú tých ľudí. Čiže ja napríklad som mal skúsenosti z, z Ruska, kde Viktor Semianov je jeden z najznámejších ruských polárnikov a s, s ním som podnikol nejednú expedíciu, tak jemu volali, a povedali, Martin je úplne v pohode, nemusí sa v žiadnom prípade obávať. Čiže potrebuješ mať aj nejaké recenzie? Nejaké recenzie, nejaký feedback, čo je, čo je pochopiteľné. Napríklad Katinka sa neskôr priznala, že keď sa dozvedela, že tam bude niekto z východnej Európy, my máme veľmi zlemeno. Ale nie kvôli tomu nejakým skúsenostiam, ale ako sa správame. My máme pocit za to, že keď sme zaplatili takýto peniaz, východná Európa teraz, nemyslím len Slovensko, ale aj Rusko, Polsko, Česko, to je proste jedno, majú pocit, že to, že som si zaplatil, tak sa starajte a častokrát, keď sa ju do, do toho líderstva. Lebo aj mne sa stalo, že Katinka niečo povedala ja v duchu, že ja by som to možno urobil inak. Ale ja som prijal, ona je generál alebo je veliteľ, ja som vojak, ktorý počúva, počúva rozkazy. To nie je ako v tom filme Everest, kde tí klienti začnú, ale ja som si zaplatiť, tak ma tam donese. Tak toto, tak toto nefunguje. A vás dajú potom do nejakej skupiny na základe čoho? Um, tá organizácia, podľa toho, ak my sme chceli ísť od toho ladovca, tak sme sa zozbierali nejakí ľudia a oni zabezpečujú práve toho lídra, v tomto prípade túto Katinku. A tak v tomto sme boli teda traja spolu s Katinkou. A tak sme išli. V podstate tá organizácia asi sa to snaží nakombinovať tak, aby ste tam boli takéto najlepšie zloženie, Áno. pokladám. Áno, a oni sa aj v tých dotazníkoch potom pýtajú rôzne otázky, nebudem ich hovoriť, nech je človek z toho prekvapený, dokonca boli aj také prepadové otázky, ako zareagujem a tak ďalej. A hlavne sa pýtali na tú psychiku, či viem, čo to je byť a byť v takomto prostredí, lebo všetko je biele. To ono tam prichádzajú také dni, ktoré sa nazývajú že biele peklo, kde všetko je biele. Obloha je biela, podložie je biele, sneží. A je to ako keby ste boli v uzavretej bielej miestnosti bez okna. Teraz nech sa divák opäť postaví pred stenu a toto vidíte. Ty tak vystrete ruku a nevidíte koniec, ruky. Je to niečo obdobné, ako by si bol v tme, len si v niečom, čo je biele? Áno, napríklad jednotlivé tajné služby ako jedno z vypočúvacích metód používajú bielu miestnosť bez okna s rozsvieteným svetlom. Do týždňa majú toho človeka. A my sme to mali dva mesiace. Čiže e, navodzujú aj tú atmosféru e, s tými otázkami, že toto bude. Mnoho ľudí nedokončí južný pol nie kvôli fyzickej, ale kvôli psychickej. A toto mnoho tých chlapov zabúda, lebo majú pocit, že treba byť len nabuchaný a mať treba odšlapané tisíce kilometrov. Nie. A ako ste dávali práve toto biele peklo? O humorom a tým, že Katinka povedala, opäť to možno bude vyznievať také mirily, really, že ezotericky. Bolo jedno, aké bolo počasie, sme proste stali tak v angličtine, že another beautiful day na Antarktika a Katinka. Yes, exactly. Akože ďalší krásny deň na Antarktide a že presne toto je. A zasmiali sme sa tomuto. Ja som to ťažko ho prijal, lebo ja takéto, takéto Motivačné? Motivačné ja neznášam, ja to fakt neznášam. To je, ja, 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 nemôžu, ja nemám rád takéto tie motivačné veci, ale fungu, fungu, funguje to, fungovalo to, bolo to v zdravej miere, robili sme si z toho potom aj srandičky. A tým, že sme ráno začali už len zase s takým, že sme sa pousmiali, tak naštartuješ niečo veselšie vo svojej mysli. To je niečo, čo si si možno aj zobral zo sebou z toho výletu? Áno. Ako, teraz som nevstal, alebo dneska ráno, keď som vstal, tak som ja nevedel, kde sa nachádzam. A ne, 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 nechápal som, prečo mám cez seba prehodenú na perinu a neviem si zvyknú momentálne na tmu. Takže to... To je celkom paradoxné. Čiže tebe sa dobre spávalo? Mne sa spalo excelentne. Ja som tie sa pripravil, že proste 24 hodinové svetlo, tak ako keby bol na obed. A mali sme samozrejme tú krytku na očiach štuple kvôli silnému vetru, ktorý keď sa oprie, a takisto aj hrob si trošku zachrapkal, ale ja som spal excelentne, akože 10 hodinové, čím je tvrdšie podložie, ja spím ešte lepšie vydychoval som paru, čiže ešte, ešte lepšie a veľmi dobre som sa vyspal. Aké bolo počasie? Vy ste tam boli v sezóne, ak uh -huh. sa nemýlim. Dokonca ty si povedal, že pri minus 25 si niekedy ni nenosil rukavice. Áno, naše telo si veľmi dobre zvykne. Na, na, túto, na, na túto zimu, napríklad ja som sa, preto ja neznášam otúžovanie, mnoho ľudí sa ma pýta, tak ty, ty chodíš otužovať, že neznášam otúžovanie, to je ako, ja vždy na to reagujem, keď má niekto rád teplo, že dávaš si horúce kamene teraz na seba alebo chodíš v, v lete v, v Dubaji a do sauny, no nechodíš, takže ja otúžovanie príliš nemám v, v láske. No ale počasie bolo také, že najteplejšie bolo, že minus 15, najchladnejšie minus 41 ale tu rozprávame o pocitovej teplote, lebo keď napríklad pri tých minus 25 ne, ne, nebol ani Vánok, to boli iba 3 dni tak je relatívne teplo, lebo to slnko sa odráža od toho, od toho snehu. Tak ja som aj odrazu nemala rukavice, lenže mne sa veľmi zase dobre prekrvujú ruky, čo zase Katinka Rob na mňa pozerali, že ty si z ktorého kraja prišiel, že akože to všetci na Slovensku takto chodíte, tak ona stále, že to všetci takto na Slovensku ste takí nejakí. No, no napríklad. A... A tak, a takže vtedy som nejako nemusel mal som iba dve vrstvy ale v tom momente ako sa oprel vietor raz bol 100 km za hodinu tak tá pocitová už padne to už je veľmi drastické a vtedy je človek nabalený ale keď napríklad šlape tak nemá tie páperové veci na sebe lebo naša rýchlosť musela spočívať v tom aby sme sa príliš nespotili. Čiže neísť príliš rýchlo, preto tých 2,6-2,8 km za, a za hodinu, to je stále relatívne rýchlo. Samozrejme, človek sa spotí, ale nie príliš, pretože v tom momente, ak sa človek potí, tak ono to mrzne. A treba to aj pravidelne vetrať. A čiže povedzme, aj keď bolo minus 40, tak ja som mal 3-4 vrstvy, ale to boli tenké vrstvy, čiže žena papierová, ale klasická nejaká Goratexová bunda. A keď sme zastali na tých 10 minút, tak som si cez seba hodil papierovú bundu a keď som sa potreboval ako keby že usušiť, tak som len otvoril vetrovku, urobil som, keby som chcel lieta na 10 sekúnd. Samozrejme, že to zmrzlo, na chvíľku som cítil, na chvíľku som cítil chlad, ale telo opäť naštartuje ten proces, to zohrievania a tým, že máš jednotlivé trička z tej vlny od ovečiek, tak ťa to začne zohrievať. A toto bolo, že každý deň nájsť ten spôsob podľa počasia, čo mi bude dnes fungovať. A počas toho chodenia človek aj rozmýšľa, a že počúva to telo, počúva, či niekde necíti nejaký chlad a hneď na to nejakým spôsobom zareagovať. Akú vrstvu rukavic, čo si dám na seba, a čo si dám na tvár. Napríklad som neznášal, keď sa mi vytvárali tie cencule na tie fúzie. Akože prvá minúta že akože na selfiečka je to dobré, ale keď už otváraš ústa tak, že ti... Už tu máš synka, také namrouza trošku. To je strašné, to je strašné. Tak... Toto treba nejako kombinovať, kombinovať. To je v podstate, že 47 dní je naozaj že len o tebe. O tom, ako sa ty cítiš, ano. o tom, kedy ty sa máš prezliec, o tvojich myšlienkach. To nemusí byť úplne zle. Je to určite náročné, ale ja si myslím, že aspoň raz za život by človek takéto niečo mal zažiť, lebo nie som si úplne istá, či v takéto dnešnej úplne dobe, či máme na seba čas. Máme Nemáme. nad sebou takto roz, čas rozmýšľať. Nemáme a, a toto je... Aj keď sa ma teraz ľudia pýtali, že by ich chceli ísť na južný polem, aj hovorím, že to nie je tak, že ja sa rozhodnem a idem, hovorím o tých skúsenostiach. To nie je, že by, si, by som si to privlastňoval iba. Ja, ale na to nemám čas. Len ja nemôžem predbehnúť kopec veci a potrebuje to dlhodobú prípravu. Myslím, že by to asi nemalo byť o tej frajerine, že bol som na južnom pole, Nie. ale skôr to má byť takéto vnútorné, že túžim tam ísť. Kto to, Katinka povedala jednu skvelú vec, kto sem ide len kvôli tomu, aby sa doma prezentoval, že bol na južnom poli, tak to nedá. Nepoznáš žiadne také. Ale však... dá sa to, lebo ťa tam vedia priviesť vrtulníkom? Vla, tým lietadlom? Teda tým lietadlom? Dá sa, ale teraz nech si divák položí tú otázku, čo by ho viac hrialo. Dostať sa, samozrejme, tým ja neznižujem, lebo nie každý má na to fyzickú zase predispozíciu, a keď sú možnosti, nech človek ide, ale je, prilete tam lietadlom, dotknúť sa toho a zase odletieť, to takýto výlet stojí 90 tisíc, alebo si to odšlapať, z čoho by mal lepší pocit. A o tomto O tom to je. Presne tak. Očlapať si to a ešte aj mať za sebou 100-kilovú batožinu. Čo všetko si v nej mal? Všetko na tie dva mesiace, čiže samozrejme strava, a to je tá podstatná, o tej sme rozprávali. To je najväčšia časť, ktorá... Áno, najťažšia, najväčšia. Najviac tvorili práve také tie sneky, alebo také tie čokolády, oriešky, ktoré človek do seba naháže, alebo pri spotrebe v priemere 8,5 tisíc kalórií denne, to je obrovské množstvo jedla, muselo mať, to mať obrovské množstvo, veľkú výživovú hodnotu. Pardon. No a potom samozrejme polárne veci, ktoré sme mali so sebou. Tiež ich nemôže byť príliš veľa, lebo každé kilo je dôležité. Potom benzín na, na varenie a, a tam vlastne všetko. Slovensku vlajku a všetko. Všetko ste potrebovali, predpokladám, prevážiť, aby vám to úplne sedelo. Spomínal si mi aj to, že drogery ako je zubná pasta a podobné veci alebo opalovací krém, že si musel nájsť také, ktoré neobsahujú vodu a že to nebolo úplne jednoduché. Nie je to jednoduché, lebo napríklad... Najviac dostávajú zabrať napríklad aj pery. Mne sa, mne sa popúkali a teraz niekto by povedal, že ne, ne, nemôžeme si hovoriť značky, ale to, čo si dávame na tie, mm. na tie pery, tak to obsahuje vodu. A niekto by si povedal, no a čo, že to obsahuje vodu? No, že zamrzne na tých perách a ten lát začne byť agresívny a začne vám pukať. Napríklad mne sa pred uh, tri dní začali objavovať uh, a sa začali otvárať rany také na ranky uh -huh. zo, zo zimy a niekto by si tak by sa natrel kremom, lenže to má zase obsahuje čas vody a v tom momente vám to uh, urobí ešte uh, uh, ešte horšie. Zubné pasty na si už máme také, že ktoré neobsahujú vodu, proste všetko čo obsahuje len trošku vody, ide to vám zamrzne a je to v kýbli. 3 hodiny pred celom sa ti spravila dokonca omrzlina na tvári. Ako je možné, že 47 dní sa ti podarilo vyhybať sa omrzlinám a 3 hodiny pred celom sa ti spravila? To je práve tá chyba, ale naša si tá chyba bola veľmi blízko. Už som keď totiž Rob odišiel tých 8 dní pred, alebo 7 dní pred dokončením celého našej cesty, a tak a, to trošku zamávalo psych, lebo som si vedel, že teraz a, môže prísť hocičo z minuty na minutu, keď som volal domov, som volal Peťovi Hliničanovi, že on, že tak si už takmer tam je, že myslo tam ešte nie som, lebo fakt sa môže pre čo už by sa prihodilo? No, môže sa, akože nechcem o tom rozprávať a ja sa, som začal tomu veriť, až keď som v diálke videl tú vedeckú polárnu stanicu americkú, a že, to nejakých, bolo to 35 km, že už asi tam teda dojdeme, že už máme len 1,5 dňa a už tam teda budeme. A vtedy bol aj veľmi silný taký vietor, ale on zmenil smer. Z ničo nič zmenil proste smer. Tam sa všetko menilo, lebo nie sú stromy, nič, tak sa to zmenilo. A už som v mysli, že akože tam si to nejako hodnotil. A my, my sme zastavili, ak sme jedli zase ten oriešok, tak Katinka, že Martin, omrzlina. A ja, že tak som vymenil okuliare a tak ďalej, že je to zlé, lebo ja som sa nemal na seba ako pozerať, že Budeme radi, že tam, už, že tam už budeme. Keby sa ti to stalo napríklad týždeň predtým, je to problém veľký? A omrzliny sa dajú riešiť, nie je to zase problém, len to treba rýchlo zafixovať a nesmie byť cítiť chlad. Najviac omrzlín však ľudia dostávajú vlastne na slabiny alebo na vnútornú stranu stehien, lebo opäť to trošku prirovnám k Slovensku. Keď ide niekto na lyžovačku, tak najviac si chráni ruky, uši, a samozrejme nohy. Ale zabúda na to, naj, to najpodstatnejšie a to je práve sú stehna. Koľkokrát prídeme z nejakej lyžovačky, tak si trieme tie stehna, že... A ešte tak štípu. A ešte štípu. A to už je zle. To mm -hmm. už je zlé, pretože keď je vonku povedzme, rýchlosť vetra, teraz si vymyslím 30 km za hodinu, tak ten vietor aerodynamicky prechádza medzi tými stehnami a tam naberá dvoj až trojnásobnú rýchlosť, čiže aj ten chlad je silnejší a omrzliny necítime. Na prstách cítime, lebo telo, keď cíti chlad, tak viac ohrieva všetko, čo je v okolí dôležitých uh, orgánov. Ale tu na to človek necíti a keď sa tam objaví plusgier, netreba ho pukať, lebo to človek nechce a keby to puklo samo, tak môže prísť až gangrena. Čiže na to treba dávať pozor a keď niekto ide na nejakú lyžovačku, si povie, že veď ide na 4-5 hodín, tak nech si dá fakt nejaké teplé, nazvime to termo, nejaké ritierky a tak ďalej, lebo to je veľmi dôležité. Ty si dokonca spomínal, že jeden účastník, teraz neviem, či to bolo Rob. práve cesty ja. na Južný pol, ale že vystrčil ruku. Ja to bolo z tej britskej armády. A že ja sa napríklad nemusel spať, že by som mal rukavice len v tom stane, keď je vonku minus 30, aj v tom stane bude minus, minus 30, tak vystrčil ruku a po nejakých 15-20 minútach sa zobudil, že ho štípu prsty, on proste, na všetkých prstách sa mu objavili plusgiere a to už bola omrzlina. Čiže tak je to agresívne. Či stačí jediné takéto zaváhanie, jediná takáto chyba a môžeš v podstate sa otočiť aj z domova alebo respektíve volať záchranársky vrtulník. Ako nezabludiť v Bielom pekle? ďaká kompasu. Jediné... Čiže nemali ste žiadne elektronavigácie, ja, digitálne pomocky? GPS samozrejme bolo, ale... Najednoduch zase tá technika, všetko, čo má techniku, všetko, čo má baterku, všetko, čo sa nejakým spôsobom nabíja, ide extrémne rýchlo a rýchlo dole. Tak sme ako nabíjali sme to cez solárny nabíjačku. Avšak tak, ako sa to robilo už niekoľko storočí, mať klasický kompas a mali sme taký je to, že streba ale vlastne takého násadku, kde sme to položili a išli sme južný pol. Na obrázkoch a videách to vyzerá tak, ako by idete stále po rovine. Mm -hmm. Ale ono to asi nie je také jednoduché. Vôbec to nie je také jednoduché, lebo sme začali od úrovňa, úrovňa mora. Išli sme až teda na ten južný pól, to je vo výške 2800 metrov. Antarktida je najvyššie položený kontinent, má najvyššiu priemernú výšku. Tých 2800 metrov na tom južnom póle sa však pocitovo človek to cíti, ako keby bol vo výške 4 až 4,5 kilometra. Čiže môže dostať aj výškovku výškovú na chorobu. Čiže ono to na tých fotografiách vyzerá ako zasnežená podunajská nížina, kde niž teda nie je, ale idete postupne hore, ale samozrejme na vzdialenosti tisíc kilometrov to zase nie sú nejaké veľké kopce, ale niekedy prišli veľké kopce a to, tam som sa, v tomto som sa ja veľmi vyžíval, lebo som objavil, že ja mám rád s tými saňami ísť do kopca, to celý tým sa vždy tak na mňa pozrel, že chodám preraziť cestu, keď bol čerstvý sneh a je, že jasne, tak som si šlapal, šlapala a tak ďalej. Ale napríklad najťažšie boli tzv. snehové jazyky. A keď niekto bol povedzme na Sahare alebo na púšti, tak tam sú, také tie pieskové jazyky, také svrdnuté. Tu sa to nazýva tzv. strugis a je to veľmi tvrdé, môže to byť do výšky až jedného metra a tam hrozí úraz. A boli tam samozrejme ešte krevasy, čo sú vlastne ľadové prepady medzi jednotlivými ľadovcami, takže bol tam jeden úsek, kedy sme si museli dávať veľký pozor, ale nevyzerá to zase tak, ako keby človek, ide, keď ide na Everest, že v ten tumbu ľadové, že cez nejaké rebríky, len keď sme niekde zakempovali, tak sme museli kontrolovať, či tam nie je nejaká krevasa, avšak raz sa stalo to, že ja tam, keď sme niečo dopili a vyliali čas vody, tak sme to, my sme si v staň vykopali takú jamu, z tej sme zobrali ten sneh, tak som to vyliela a odrazu pod nami začiať to krevasy. Takže to bolo také, že aj spíme na krevasa. A to je, či to je také, že nebezpečné? Veľmi tam človek sa môže prepadnúť a takéto krevasy môžu byť hlboké až jeden kilometr. A to už by asi vás nikto nenašiel. To by nás nikto nenašiel. To by, to, možno by nás nikto našiel nejaký vedec za milióny rokov ako zamrznutých, ako máme dneska zamrznutých mamutov, tak, tak by nás našli. Teraz ako si povedal, že ste niečo dopili, tak ma, mi iba tak napadlo, že mali ste za nejaký alkohol? A... Víš, na Slovensku tak zvykneme, že na zahriate si niečo dať. Áno, to je taká tá naša, poviem to veľmi tak expresom, veľmi hlupá povera. Na alkohol na zohrievanie absolútne nepomáha. To je len ďalšia ospravedlňovacia veta, prečo si nedať. <súdňujú> <súdňujú> prečo si nedať, áno. Prečo si nedať. Takže ja sa ospravedlňujem všetkým Moravákom a východo Východoslovákom. A keď sme aj cestovali v Rusku, tak na nás Slovákov sa pozerali, že či, vám, či nám náhodou nepreskočilo, lebo prečo pijeme v, tom, v tomto období, keď je v minus, minus 40. Mali sme samozrejme, ale to bolo len také na také na os- ja som mal tam svoje obľúbené pivko, len keď je povedzme minus 40, tak to zamrzne. Mm -hmm. Čiže ten alkohol nepijete, ale lížete. Ale tak máme aj alkoholy, ktoré by vám nezamrzli, ty ste si asi nezobrali. Nie, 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 to, to zase nie. Všetko samozrejme s nejakou mierou, keď bolo Silvester alebo Nový rok, tak sme trošku si cucli, ale keď si začal, zase človek dá alkohol, tak chce ísť na záchod a to zase... zase... A to už si radšej rozmyslíš. To si rozmyslíš. Spomínal si Silvester, ako ste osia, sviatky, vy ste v podstate putovali počas Vianoc aj počas Silvestra. Boli... A ste sa snažili si nejako užiť tieto špeciálne dni? No, boli konečne na snehu na ľade, takže ja sa si nemôžem stiažovať, že by som nemal dostatok snehu a ľadu. No a Vianoce sme si povedali, že si vytvoríme tak medzinárodné, tak sme si v Puntáre sme, si, sme si povedali, že každý kúpi nejakú aby som to povedal, nejaký darček, nepríliš nejaký náročný nejako a tak sme si spravili Vianoce, dali sme si darčeky, ja som urobil taký Vianočný kvíz z celého, z celého sveta a rozprávali sme si jednotlivé Vianočné zvyky, kdo má v, v akej krajine a tu sme narazili na jednu takú zaujímavú informáciu, že ja som sa pýtal Katinky, že aké je jej vlastne najobľúbenejšia rozprávka a ona začala rozprávať o najobľúbenejšej rozprávke, ktorá ide už niekoľko rokov v norskej televízii v štátnej o 11. Každý vie, že o 11. ide tá rozpráva. Že o čom to je? A začala rozprávať a začala spievať jednu pesničku a je, že Veď to my poznáme. A to bolo tři oříšky pro popelku. Áno. Takže nakoniec sme skončili, takže ja som to spieval v Češtine, kde ty ptáčku hnízdomáš, ona to spievala po norsky. A ten angličan na nás pozeral, že... Československá rozprávka v norskej televízii. Lebo sú veľmi hrdí, neskutočne hrdí národ, že proste všetko musí byť norské a tak ďalej. Zase sme si z toho robili srandu, ale toto bolo, že veľmi zaujímavé a veľmi ma potom ešte potešilo, lebo v tom Basecampe pracovali dvaja Slováci, a, a Števa, Štefán a Rob, Robert a Robert mi zavolal na Vianoce a ja som nevedel, že tam on pracuje že Katinka každý večer musela hlásiť našu pozíciu a že tu máš hovor a ja že ja hovor a teraz odrazu Slovenčina veľmi to zohrialo a že máš tu potom, potom aj nejaký darček od nás lebo veľmi tiež to prežívali že jak, jak to dokončíme a Rob mi nechal USB, USB správe a z tri ožišky pro popelku v norsky. Čo to je? A nechal to tam pre, u jednej norky a ona to priniesla, že to je moje najobľúbenejšia rozprávka, toto je, že musím každý... Takže je to pravda, že nory o 11.00 pozerajú tri ožišky pro popelku a sú úplne z toho nadšení. A dozvedieť si sa to muselo na Antarktide. Nevadí mi to. <laughs> už nebolo práve naopak, veď to je na tomto skvele. A to bolo to, že a, tie emócie, že Niekedy sme zvyknutí, že, zážitok, že náš život musí byť prešpikovaný zážitkami. Že my sme niekedy obeťami vlastných zážitkov. Že keď nemáme nejaký ten zážitok do hodiny, tak máme pocit, že deň nie je naplnený. Ale teraz som tu zažíval, že toto bol povedzme, ten zážitok z toho dňa, ale bol tým, že bol jeden, bol neuveriteľne umocnený, ale keby sa to stalo medzi tými XY zážitkami, tak na to zabudnem možno. A toto, neviem, či vieš, čo myslím. Áno, práve, myslím. že úplne chápem, že zrazu si človek aj takéto maličkosti váži ešte o to viac a ešte o to dlhšie z toho dokáže žiť. A Pracne. možno niekedy práve preto by sa človek mal vybrať na nejakú takú púť, kde bude sám so sebou, aby si uvedomil vlastne, na čomu tak najviac záleží. A čo robí šťastným, a že niekedy sa to naozaj, to šťastie sklada z maličkosti keď ste prišli na Južný pol, tak to bola asi taká tá najväčšia radosť, či sa. Um, ešte si to stále neuvedomujem, že, sa tam, že som tam prišiel. Ja by som skôr povedal, že to bolo len završenie celej tej cesty. To bolo len takéto, také tá čerešnička na torte. ja som si už dopredu hovoril, že žiadne obýmačky a, a, tak ďalej, nejaké veľkolapy, ak to tam ľudia robia, že zoberú cepie a začnú ako keby do tej gule búchať a tak ďalej žiadne veľké, sa, prejavy. Mne sa veľmi páčilo práve v, v, tom filme Everest, kde ten jeden z hrdinov príde a dotkne, len sa dotkne prstom, ako je ten slávny obraz, myslím, Leonada Leonarda da Vinciho. Žiba, tak sa? Ja, tak, tak, som sa len, dot, len som sa tak dotkol. A koniec. A ako to tam vyzerá na tom južnom pole? Ako vieš, že už si na južnom pole? Že toto to je mm -hmm. presne to miesto? Myslím, že tam sú aj nejaké fotografie. Tam je tzv. ceremoniálny južný pol. Ten sa skladá, že tam je taká malá sklenená gula. Vždy upozorňujem, prosím, nedávajte tam jazyk, lebo to dopadne, jak v tom filme. My som obecná škola. A presne tak toto vyzerá. Sú tam vlajky tých krajín, ktoré majú tie svoje polárne stanice na tom južnom pole. Ale toto je ceremoniálny. Ten skutočný ge je odtiaľto vzdialenie približne 250 metrov, lebo ten južný pol je tam hrúbka ľadu 1700 m. A ono sa ten ľad samozrejme pohybuje, čiže ten geograficky je tých 250-220 m. A je tam americká vedecká polárna stanica a týmto skončilo. Proste opäť ďalšia. Ďalšia rovina a týmto končí. Ty si spomínal, že je to je v podstate asi jedno z najčistejších miest na svete? Malo by byť, veľmi sa snažia, Antarktida nikomu nepatrí. Napriek tomu, že voľa kedy si jednotlivé krajiny nárokovali, že kto bude mať tú Antarktidu, napríklad argentínčania tam prinesli jednu ženu v 7. mesiaci, aby porodila, aby si im si nárokovali na územie. Ale je tzv. antarktická dohoda, teraz neviem, dokedy platí, že žene, ťažobné spoločnosti tam neprídu, nikomu to ako keby nepatrí. Rozdelili si to, ale všetko slúži len na Vedecké, na vedecký výskum. Antarktida bola bola vola, kedy veľmi ničená práve napríklad veľerybárskymi spoločnosťami, hlavne z Norska, a ktoré tam vykynožili takmer 80% všetkých tučniakov, veľeryb, lebo volá, kedy tuk z veľeryb sa používal v, v, priemysle, ale potom sa to stoplo a keď som sa tam plavil pred 4 rokmi, tak odrazu je vidieť, ako sa tá príroda si na to navykla a nevnímajú človeka ako predátora. Takže keď ste na tom pobreží, lebo vo vnútrozemí nič nežije, nič. No ľudia má pocit, že polárne medveď, ale tie sú v severnej časti, tak tie tučňaky k vám prichádzajú a chcú sa s tým zobáčikom, tak vás <laughs> dotknú, chodia okolo vás, že kto toto je a tak ďalej. Takže tá ešte, interakcia je veľká. Ešte mi napadlo, že vlastne, čo tam počuješ? Ako, ako znie Antarktida? Tam v podstate nie je nejaká veľká príroda, tam nešumí les. Keď, keď prestane fúkať, počuješ niečo? Ticho. Ticho sa dá počuť. Je to také bzučanie v ušiach, dosť, dosť silné. A to, ale to ticho je úžasné. Keď mi Palej Barabáš písal, že to ticho ti zaviel, lebo on tam tiež bol s Peťom Valušiakom a tak ďalej tak hovoria, že to ticho si je na jednej strane úžasné, ale na jednej po chvíli ti to príde také veľmi zvláštne. Nech sa teraz povedzme divák opäť zavrie oči a započúva, čo počuje. Bude určite počuť nejaký zvuk, tam nejaká práčka, vysávač, hádka, ruch detský plak. Proste ruch, ruch zvo zvonku a tu nič. Absolutne, že nič, samozrejme vietor potom, keď začne. A preto, keď človek príde potom do tej civilizácie, tak je to... tá civilizácia znie veľmi hlučne. My si na to vieme zvyknúť, ale potom príde a ten ďalší rozmer tej cesty, čo som vnímal, bolo, že odrazu všetko mi bolo veľmi hlučné. A od, počuješ vtáčiky, že super, odrazu vidíš niečo zelené, vidíš, počuješ šum stromo. To je ďalšie krásný dôsledok. Jediné, čo bolo otrasné, je výfukové plyny od aut. My extrémne to začneš cítiť? Extrémne. Ja som mm -hmm. sa skoro pozvracal. a potom už som prišiel okolo niekoho, kto sa len potiahol cigarety. Teraz to so už nevnímam tak citlivo, ale normálne ma naplňuje, že jak toto človek môže, nevrám, že som si v živote nedal cigaretu, mm -hmm. to zase by som klamal. Ale odrazu vnímaš tieto pachové stopy, pachové stopy z kuchyne, pachové stopy zo všetkého. To je, že prvú noc som nevedel zaspať, lebo uh, počul som... Iný hluk cítil som, povedzme, čistiaci prostriedok skúpeľne, keď prídeš na, hod, na hotel. Tá, pe, tá perina voňala čistotou, napríklad. A toto ma tak vyrušilo, že ja som sa prvú noc nevedel vyspať. Čiže okrem spolupútnikov si v podstate na Antarktíde cítil čistotu. Také tak, tak, tak niečo fresh. Hej? Úplne. úplne no. mm. A ešte by ma zaujímalo, že čo ti najviac chýbalo, keď si tam bol, a naopak, čo si si dal možno ako prvé v civilizácii, alebo že na čo si sa najviac tešil? Nie na koho, to mi je asi jasné, ale že na čo? A... Chýbali mi hlavne čítanie kníh, lebo ja som obrovský knihomil, takže po tomto natáčení pôjdem pekne do knihu, a zase si, niečo, zase si niečo nakúpim. Čiže nejaké nasávanie informácií, to mne tak akože tak chýbalo, takže vždy som sa pýtal, že čo sa deje vo svete a tak ďalej, aspoň nejakou nejako, nejako a z jedla nemám taký ten pocit, že musím niečo dohnať, napriek tomu, že som stratil 13 kg, ale to za chvíľku doženiem. Máte no, takže... je káva? A... Som veľký kávičkar, ale nechybala. Mm -hmm. Dva mesiace som nemala, ale dneska už mám asi v sebe štvrtú, lebo by som mal výraz unavenej pandy asi. A a skôr na takú tú domácu kuchyňu, takú tú rodinu, každý má, že samozrejme mami varia najlepšie, takže doma čaká niečo, ale napríklad mi chýbalo také zapnúť si povedzme nejakú hudbu, nejaký podcast a variť pritom. Nevravím, že to, že varím, neznamená, že varím dobre, ale že taká tá, taká tá pohoda nejakého nejakého, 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 nejakého varenia, takže na toto sa teším. Si iný? Ako pred tými už to je viac ako 47 dní, A ako predtým, ako si odišiel na túto cestu? Som viacej pokojnejší, ako cítim to u seba, ale za chvíľku ma to pochytí, celý, celý ten pracovný proces. Vtedy som si začal uvedomovať, že keď prídem do civilizácie a otvorím ten e-mail, že teraz na mňa vyskočí toľko e-mailov, keď zapneš že WhatsApp, že teraz koľko správ to začne pípať, začne byť človek z toho nervózny, že musí odpovedať. Ale človek chce byť tým zase pochytený, takže mne zase civilizácia nevadí. A tak. ak by si mal ľuďom teda odporučiť, ak rozmýšľa nad tým, že či ísť alebo neísť na južný pol, tak skúsim to tak akože komu by si to hlavne odporúčil. Komu nevadí nepohodlie, lebo takto ako rozprávame, ono to je tak možno zabalené do takých toho úsmevu, do toho, že všetko je, je krásne. Všetko sa dá zdolať. Všetko sa dá zdolať. To je, to je pravda ale prídu dni, kedy nie je jednoduché, kedy vonku mrzne, fúka, už len to, keď začnete šlapať, tak tých prvých 7-8 minút, kým sa zohrejete, cítite chlad, necítite mraz, cítite chlad. Nie vždy, každý deň je veselý a treba tieto dni si uvedomiť. A keby sa niekto chcel tomu priblížiť, tak nech si spomenie, že keď je povedzme, do roboty a vonku fúka, a skúsiť vykročiť do toho s úsmevom, s tým, že nie je mi zima, nezmoknem, nevadí mi ten, nevadí mi ten, nevadí mi ten dáž. Lebo aj môžete trošku prechladnúť nepríliš a musíte to vzvládať pozitívne. Čiže pripraviť sa na ten obrovský diskomfort. Na ten diskomfort naše telo a naša myseľ si vie zvyknúť po nejakých desiatich dňoch. Ale aj ja mám, napriek tomu, že čo som precestoval, ja tiež z bojujem s diskomfortom, že sa mi nechce. Vyjednávam sám zo seba, že sa na to teraz vykašlem. Nie, vy to, musíte, vy, to, vy to musíte spraviť. Takže nech ľudia nevnímajú len to pozitívne, ale aj to negatívne, ale to negatívne zase sa môže zmeniť na to pozitívne, lebo negatívny zážitok môže byť veľký zážitok, podstatné, že je silný, takže... Môžete zmeniť život. Môže mi zmeniť život. Martin, kde sa chystáš najbližšie? zajtra do Dánska. Za priateľkou? <laughs> Za priateľkou, takže ja som nechcel prísť s tými špinovými vecami, lebo to, ono, povedal, nebo si ja sa robím s bezdomovcemi, že díky, tak toto je, toto je také. Ale um, už uh, postupne začíname plánovať cesty, mám v hlave jednu polárnu expedíciu, ale to si nechám, lebo to som poverčivý. Nie kvôli tomu, že by mi to niekto zobral, tak na toto sa nehrám, len mám takú nejakú poverčivosť, napriek tomu, že nie som. to je dobrý oxymoron. A, tento rok sa chceme zase vrátiť do Afganistanu, do Libie, samozrejme Afriku, podniknú nejaké ďalšie bláznivé cesty a už plánujeme napríklad zase naštíviť takú inú zakázanú oblasť v Kazachstane, kde, bolo, kde bol prvý atomový výbuch, kde sa skúšali rôzne veci, takže postupne sa dostávam do toho zase iného sveta. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Pre mňa bol toto jeden fascinujúci rozhovor a o to viac ti ďakujem, že ty si v podstate priletel len včera na ano. Slovensko, už zajtra ideš opäť niekde inde. O to viac si vážim, že si bol aj súčasťou podcastu 24 a budem sa tešiť opäť raz niekedy na budúce. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.